Aktuálna generácia modelu Nissan Qashqai si prešla obrovským faceliftom, ktorý sa netýka len interiéru, ale aj dizajnových zmien. Máme tu pred faceliftovú verziu a takisto novinku faceliftovaný Nissan Qashqai. Moje meno je Matúš a dnes sa spoločne s AutoImpexom pozrieme na všetky podstatné zmeny. Okrem troch nových farieb exteriéru a dvoch nových dizajnov diskov, najbadateľnejšou zmenou nového Nissanu Qashqai je práve predná maska. Tá je lesklejšia, väčšia a zložená z množstva geometrických elementov. Nové sú aj predné svetlomety, ktoré sú ponovom delené. V spodnej časti máme Matrix LED jednotku, v hornej časti máme denné svietenie a smerovky sa stali zo statických dynamickými. Zadné svetlomety sú ponovom priehľadné a takisto majú v sebe geometrické elementy, aby nadväzovali na prednú masku. A povedzte sami, tie svetlá vyzerajú naozaj fantasticky. Z ďalších zmien zadnej časti tu máme vypracovanejší, robustnejší a výraznejší zadný nárazník. Všetky plasty, ktoré boli na Qashqai pred faceliftovej verzii, sú ponovom lesklé, auto vyzerá dynamickejšie a hodnotnejšie a takisto sa nám aj zmenila farba nápisu na zadnom beku batéžneho priestoru. Vnútro nového Nissanu Qashqai sa nám absolútne nezmenilo rozložením ovládacích prvkov, čo je super vec. Avšak samotná kabína dostala hodnotnejší punc, nakoľko do interiéru preniká nastaviteľné ambientné osvetlenie, špeciálny alkantarový poťah alebo možnosť sfarbenia hnedočiernou kožou, ktorá je nová v ponuke. Do druhého radu sedadiel sa dostanete cez zadné dvere, ktoré sa otvárajú takmer do 90 stupňov, čo výrazne napomáha manipulácii s detskou sedačkou. Do novinky viete ukotviť dvojicu autosedačiek pomocou kotviaceho systému Isofix na krajných sedadlách. Na centrálnom displeji infotainmentu si viete pohodlne zrkadliť váš mobilný telefón pomocou Apple CarPlay, ale aj Android Auto. Tento infotainment funguje na čistom Androide a má v sebe zabudovaného Google asistenta. To znamená, že jednoduchým hlasovým povelom Turn on the AC. Got it. Turning on the AC. Viete ovládať rôzne funkcie v aute. Technologickou novinkou je aj lepšie rozlíšenie zadnej a parkovacej kamery, 3D zobrazenie tejto kamery a režim priehľadnej kapoty. Pod kapotou sa paradoxne žiadne zmeny neudiali. Naďalej tu máme základný motor 1.3 DIC-T, je to štvorvalcový benzín s turbom, ktorý má výkon 140 alebo 158 konských síl. Spárovať ho viete so 6-stupňovým manuálom alebo s prevodovkou Xtronic. Čo sa týka pohonu, siahate po prednokolke alebo štvorkolke. Najsilnejší motor, ktorý pod nový Qashqai viete osadiť, má označenie e-Power, je to elektrifikovaný variant, ktorého funkcionalitu sme vám vysvetlili v našom Explainer videu. Má 190 konských síl, avšak keď si ho vyberiete, prídete o štvorkolku. Nový Nissan Qashqai jazdí na cestách úplne famózne, obzvlášť ak máte nezávislé zavesenie zadnej nápravy Multilink, ktoré sa však viaže na pohon oboch náprav, respektíve 20-palcové disky kolies. Vpredu je štandardne montované zavesenie kolies McPherson. Akustický komfort na palube je veľmi príjemný, rovnako ako promptné zrýchlenie oboch agregátov. Nový Nissan Qashqai prichádza v 5 skutočne nabitých výbavových stupňoch a s cenovkou od 31 990 eur sa veľmi rýchlo stane vašim favoritom na nové rodinné auto. V AutoImpexe vám navyše pribalíme uvádzacie ceny, takže štartujeme na sume 25 990 eur. No a prečo si vybrať nový Nissan Qashqai práve v AutoImpexe? Okrem garancie najvýhodnejšej ceny na trhu vám ponúkame profesionálne predajné, ale aj servisné služby. Zároveň ponúkame najširšiu ponuku vozidiel na trhu a takisto vám garantujeme najvýhodnejšiu výkupnú cenu vášho starého vozidla. Navštívte nás v Bratislave na Rožňavskej 28 alebo v Trnave na Trstínskej ceste 28 takisto. Prajem vám pekný deň a vidíme sa opäť na budúce.